Takže čo sa robí už? Vyberajú sa kostýmy na Halloween. Čo si musím vybrať. Aha, kostýmy na Halloween. Neviem, či mám ísť za peknú alebo za šialenú. Chcete sa ma báť, alebo sa na mňa dobre pozerať? No poď. Nie ťa vidieť. Ty vlastne iba Áno, ale podľa mňa keď sa budeš skýsiť, tak to bude lepšie. Dneska, tešíme sa na vás. No, ja si ešte vyskúšam niečo. Kupujte ten tábor, lebo zle bude. Kto si nekúpi tábor, ma uvidí každú noc. Dobre. Takto, že to je lepšie. Takto. Jak vyzeráš moja? Dneska nedošla. Ešte som sa nenamalovala ráno. Normálne som trošku tie oči ti urobil, počkaj. A zavri ústa, keď sa so mnou bavíš. Smrdí mi zub? Smrdí ti zub, fúha. To je hrozné. Vidíme sa.